OK, čaute, toto je dneska video na rýchlovku a ako vidíte hrajeme Mingu, neviem kto to vytvoril, je to nejaký týpek, ja už som to ináč raz hral, je to dosť veľká sranda. Teraz budeme čakať, kým sa toto rozondí. Vlastne funguje to tak, že vlastne viete takto behať, samozrejme a všetky tieto normálne kraviny a tak ďalej. Nie je to veľmi. 3, 2, 1 a začíname sa točiť. Ne, nezačíname, ešte budeme musieť čakať pol hodinu. Kým sa to Oh, man. Ja som si musel spraviť screenshot, lebo potrebujem screenshot. No a čakáme. Čakajte. One player. OK, ako ste videli, je to dosť napínavé. Možno vypadne pár ľudí. A škoda, že sa ináč tu... A ináč, ja som rozmýšľal, že si kúpim nožík, ale nemám na to robuxy. By som mohol zabíjať, to by bola ináč sranda. By som všetkých vyzabíjal, lebo by som jediný výherca. To back to platform, čakáme. A ideme znova. Three players. Teraz máme už tretie kolo, to jedno som skipol, lebo ja vám nechcem robiť toto, lebo piatok vám nechcem kaziť dlhým kúkaním na video, ale počkáme, ale ja si... Veď sa počkám. No točíme sa. Koľko traja? Tak to je, kamoškovia moji. A kámo, ja som úplne presný. To sú tepily. Vypálte. Choďte do keľu. Kámo, chalani tu sú. No. Teraz by mali byť 6, myslím. Ale to je dosť napínavé. 6 ľudí. Ja jeden do keľu. To je moje dvere. Počkaj, idem s typkou. Ámo. Kámo, nie. Počkaj, ja sa idem kúkať. Bek zostal. Hihi. Ne, to prdele. Dobre som sa to No, a ináč, dobrá sranda je toto robiť. Na mingle. Dobre, mali sme tu 3 playerov. Mali sme tu 3 ľudí teraz a potom by mohli byť viacej. Kámo, oni nás zabili. Ja neviem ani kto vás zabil. Ježiš, tá týpka sa odpojila. To je svíňa. Počkať, to teraz idem ja robiť. Počkať. Takže toto je koniec dnešného videa. Zahrali sme si Mingle, aj keď neviem, ale keď mňa to veľmi nebavilo. Ale... To je všetko dneska a vidíme sa u ďalšieho videa. Like, odber, zvonček, vy to viete. Ešte ďakujem moc za 48 odberateľov a pa.